Čaute, ahojte. Ako sme slúbili, máme tu dneska video o tejto krásnej novej príľbe. Takže čo tu máme? Je to zampka, je to čistý karbon, je to novinka alebo nový modelový rok pre rok 26. Už sama o sebe tá príľba vyzerá veľmi pekne. Aj ten farebný dizajn, aj tie rôzne doplnky, ktoré tu sú, všetko si ukážeme. Takže prvá vec. Príľba má červený interiér v tomto prípade. Cenia aj spoiler zadný. Príľba má červený interiér, jak som povedal, čo vyzerá, že veľmi pekne. Sú tam ešte v ponuke ďalšie tri farebné varianty. Je tam modrá s modrým interiérom, je tam oranžová s oranžovým a ešte tam je šedo-čierna s tmavým interiérom. Takže tá príľba vyzerá veľmi zaujímavo. Niektorí ste sa pýtali na toto lipko. Ja si myslím, že to je veľmi pekný dizajnový doplnok. Nie je to niečo, čo možno na obrázku vyzerá ako, že to tam je navyše. Vyzerá to fakt dobre. Takže hlavne tá príľba je naozaj zaujímavá tým červeným interiérom. Veľmi pekne to vyzerá. Takisto máme tu jeden doplnok, ktorý majú, v podstate poviem, že tá najvyššia rada beliek, čo je určené na formule a otvorené vozidla. A vlastne táto tesniaca gumička nad plexisklom. Takže to je takisto nová vec. A potom príľba má vetranie z jednej strany, z druhej strany, samozrejme hore otvory. Je to taká farebná kombinácia, kde presvíta ten karbon v týchto miestach a zároveň v podstate tu ešte hore na hlave. Ostatné je teda farebná grafika, v tomto prípade tá červená verzia, jak sme si povedali, takže tá príľba, ako fakt mám pocit, že mám kus príľby v ruke za tú cenu. Takisto poviem, keď chcete karbonovú belu alebo inú príľbu, tak sa hýbeme prakticky o 100% vyššie, takže táto príľba je niekde cez 700 eur, ak sa nemýlim. Je to veľmi pekný kus príľby, jak som povedal. No a samozrejme ďalší dizajnový doplnok by bol visor, alebo teda plexisklo predné, alebo visor. A tá príľba zase by dostala nejaký úplne iný farebný nádych, takže skúste nám napísať do komentu, jak sa vám to páči, čo na ňu hovoríte. Za mňa zatiaľ asi najkrajšia zampka, čo som videl, takže ja som veľmi nadšený tým dizajnom. Čo by som ešte povedal je, že tu je ešte takisto nasávanie vpredu. A tu je vlastne vstupný otvor na napitie, v podstate na hadičku cez fľašu, čiže nemusí to byť za jazdy, ako samozrejme na motokarách to možno nie je, takže napríklad v pedoku v DP alebo pred jazdou alebo po jazde nemusíte si dávať príľbu alebo to tu štelovať niekde zo spodu, keďže tu je ten bradový deflektor. Dá sa to easy peasy cez toto. No a to je asi všetko. Takže príľba veľmi pekne vypracovaná, inak aj znútra. Skúsim ukázať ešte takto narýchlo. Ten červený interiér je veľmi zaujímavý, veľmi efektný. Tá príľba dostáva úplne iný nádych tým farebným interiérom, takže je to za mňa veľmi zaujímavý kus príľby. Čaute.